Kvalitka całkiem. Co za dobrze, ale taką jest się zastanie. Myślę, że mamy 300-roczną praks, wriatelni traktora. Bude zaujímavé, ešte vytiahnu to. Hydraulika zaborená. Fajne. Mohol aspoň predvihnúť. Keby neodebal páčku. Že? Peťaky sú zatiaľ celé, to je dobrá správa. Dosť pohýbané. Fajná jama. Fajné blatko. Neviem, kto to bude umývať potom.
pre také nič toľko zloby. Počkaj, skrátim. Poťahneme, bo zarieme sa tu. Alebo dám vyhodenú a budeme dvaja ťahať. Thank you.
dno. Dobre. Pre tú piču malú, veľké starosť.